Určite poznáš ten pocit, keď ideš niečo spraviť, začneš to možno robiť a hneď v zápätí ťa nejaká imaginárna sila začne ťahať od toho, čo máš robiť a začneš napríklad scrollovať na TikToku. Začneš robiť niečo úplne iné, čo máš robiť a ty nevieš, čo sa deje. Potom hovoríš, že si lenivý, že prokrastinuješ, klesá ti seba dôvera, sebavedomie a ty jednoducho nevieš, čo je s tebou. Hľadaš nejaké tipy na produktivitu, na sústredenie, ako byť disciplinovanejší a podobné sráčky. Čiže dneska sa pozrieme na to, prečo neustále odkladáš dôležité veci a prokrastinuješ. Kvôli tomuto nerobíš to, čo máš robiť, aj keď vieš, že ti to naozaj zmení život. Aj keď vieš, že napríklad to, že nebudeš žrať tú milku, ktorá ti predrbe kalórie a tým pádom nebudeš mať ten six pack, tak proste ty to jednoducho vieš, ale tak či tak si dáš napríklad tú milku. Čo stojí za tou sebasabotážou? Ako toto jednoducho prestať robiť? A prečo to reálne robíš? Pretože reálne napríklad aj chceš začať s biznisom, začneš na tom robiť a ako hovorím, nejaká imaginárna sila ťa začne ťahať od toho a zrazu hovorím, otvoríš Instagram, otvoríš TikTok, začneš scrollovať, začneš robiť niečo úplne iné a jednoducho nedokážeš sa dokopať do toho, aby si spravil to, čo jednoducho máš spraviť. Dneska sa pozrieme na to, ako toto vyriešiť. A prečo je to dôležité? To ti asi ani vysvetľovať nemusím. Aby si konečne jednoducho žil život, ktorý chceš žiť a aby si robil to, čo ťa naozaj naplňa. A už teraz, keď hovorím o tomto, že to, čo ťa naozaj naplňa, tak sa pozrieme konkrétne na to, ako zistiť svoje poslanie. A to, prečo si na tomto svete. To, keď zistíš, tak všetko bude jednoduchšie. Čiže prvý bod, ako zistiť tvoje poslanie a to, čo máš naozaj rád, čo miluješ. YouTube história, Google história, záložky v počítači, obľúbený film a teraz sa hneď zamyslí na tým, čo je tvoj najobľúbenejší film. Dobre, dúfam, že to už máš. Pretože dôvod za tým, prečo máme radi určitý film, je ten, že sa vidíme v tej hlavnej postave. Pozri sa na tú hlavnú postavu. Napríklad môj obľúbený film bol Creed. A hej, vidím sa v tom. Je to jednoducho underground typek, ktorý chce začať boxovať, a prečo prechádza sa nejaké určité sračky, nakoniec to všetko dokázal, blablabla. Hej. Videl som sa viac menej v ňom. A toto je presne o tom, že zistíš, čo naozaj chceš robiť. Kým chceš byť. Taktiež napríklad knihy. Ktoré knihy si prečítal od začiatku po koniec a kľudne by si ich prečítal znova. Toto je to, čo ťa naozaj zaujíma. Opýtaj sa taktiež napríklad blízkych, kamarátov, rodiny alebo hocikoho blízkeho, s ktorými sa často rozprávaš, o čom nevieš zavrieť ústa. Toto je pravdepodobne to, čo ťa najviac baví. A toto kam ide tvoja pozornosť, kam smeruje tvoja pozornosť. Čiže toto je veľmi dôležité. Tak, keď dávaš svoju pozornosť, to ťa pravdepodobne baví. A teraz, kam idú tvoje peniaze, pozri si výpisy z účtu. Pravdepodobne nedávaš peniaze len tak hocikam, takže podľa toho, kam ideš svoje peniaze, to je tiež veľmi dobrý identifikátor toho, čo máš rád. Čiže všetko toto si vypíš, pozri sa na to, zanalizuj to a zistíš, čo máš rád. Ale pokračujem ešte ďalej a pôjde to na mojom príklade. Mňa napríklad baví zlepšovať sa každý jeden deň. Nech je to v hocičom. Fakt minimálne byť o to 1% lepší. Toto si určite počul, byť o 1% lepší každý jeden deň. A mňa to neskutočne baví. Hrať takú hru v živote, v reálnom živote. Proste byť lepším, vedieť viac, možno zarobiť viac peňazí, pretože to je iba... Ako by som to nazval? Peňaze sú jednoducho iba energia, taká ukážka toho, čo si spravil. Pretože ak nemáš peniaze, tak pravdepodobne si nerobil aktivity, ktoré ťa dostanú k tomu, aby si zarobil peniaze. Čiže tie peniaze sú taká ukážka toho, že OK, robil si aktivity, ktoré ťa dostali k tým peniazom. Čiže robil si niečo, čo ostatní nerobili, robil si to nejakým iným štýlom, ako to ostatní nerobili a zarobil si peniaze. Čiže to je taká tá ukážka toho. A jednoducho, peniaze sú iba taký prostriedok k tomu, aby si mohol žiť slobodnejší život a podobne. Jednoducho, peniaze nikdy nie sú cieľ. To, čo ti tie peniaze prinesú, to je cieľ. Čiže mňa baví zlepšovať sa jednoducho každý jeden deň v reálnom živote. Ako hovorím, baví ma hrať hru v reálnom živote. Napríklad baví ma hrať aj hru celkovo online biznisu. To je dôvod, prečo som začal. Jednoducho baví ma
hovorím, zarábate peniaze, budovať biznis, pomáhať popri tomu ľuďom, budovať network, pracovať na jednej vízii spoločne. Jednoducho, toto je to, čo mňa naozaj baví. A extrémne ma naplňa odozdávať ďalej moje skúsenosti, ktoré som doposiaľ nabral a ktoré aj naberiem, pretože mám ešte len 19 rokov, ale už v určitých veciach som proste o pár kročíkov popredu a to je úplne pohode, niekto je zase popredu v iných veciach. Ja som v týchto veciach, veľa ľudí proste chce začať zarábať online v mladom veku, chce byť slobodný, nechcú mať šéfa nad sebou, chcú cestovať po svete, chcú chodiť iba s týmto po svete, lebo toto je jediné, čo tu mám na Bali napríklad teraz. A s telefónom, ktorým teraz natáčam toto video. A internet, to je všetko, čo ja potrebujem na to, aby som zarábal peniaze online. Nič viac. A veľa ľudí toto chce a nemá to. A nevedia ako na to. Takže mám určitú hodnotu, ktorú viem odovzdať ostatným ľuďom. A mňa to baví jednoducho posúvať ďalej tieto informácie. A potom, keď mi oni napíšu, že Aďo, vieš čo, ďakujem ti, zarobil som takéto peniaze, Aďo, zmenilo mi toto život, Aďo, dal som peniaze, máme konečne, bolo to úplne popičí pocit a podobne, tak to je pocit na nezaplatenie. To, že mne cinknú na účet peniaze, samozrejme, je to paráda, dobre, môžem dať ja po prípade rodičov, môžem neviem, pomôcť ďalej viacej ľuďom a podobne, ale to, keď mne niekto osobne napíše, že OK, ja som im zmenil život a vďaka mne som ich možno nejak nakopol, inšpiroval a podobne, to je úplne iný pocit. A už som hovoril v jednom videu o tom, že ty keď sa dostaneš do jedného bodu, kde už peniaze jednoducho budú v komforte a už máš proste čo jesť, nemusíš sa ešte tak pozerať na peniaze a podobne, tak potrebuješ niečo viac ako len to, aby ťa motivovali peniaze. Potrebuješ poslanie. V tom začiatočnom bode ťa ešte môžu motivovať peniaze. Ale ja už som sa, čo viem, pred rokom cca, no, pol rokom, dajme tomu, pol rok až rok, niečo také, som sa dostal do bodu, kedy jednoducho som neustále seba sabotážoval. A nevedel som, čím to je. Mal som už vec, proste, ktorú robím aj teraz, že ma to proste naplňalo, ale nemal som to jasne definované. Nevedel som, že to je proste moje poslanie. Teraz, keď som jasne zistil, čo jednoducho, na čo som tu, čo ma naozaj baví, čo ma naozaj naplňa a čo by som robil za každých podmienok, pomaly aj zadarmo, tak to proste teraz robím. A to je to, čo ma motivuje ísť dopredu. Nie sú to peniaze, proste už keď si v určitom bode niekedy hovorím, si v tom komforte, už potrebuješ niečo viac ako potrebované peniaze. Už ťa to nebude motivovať. A práve preto sa momentálne sústredím na to, na čo sa sústredím, a to je budovanie mojej edukačnej platformy, kde učím ľudí veci, ktoré naozaj v živote využijú. Ako zarábať online, ako si vybudovať disciplínu, ako sa poriadne sústrediť v dnešnej dobe, pretože každý má dojebávané dopaminové receptory, nikto sa nedokáže sústrediť, každý má TikTok mozoček. To, ako si budovať dobré návyky a zbaviť sa zlých, ako žiť jednoducho lepší život, slobodnejší život, bez toho, aby im niekto dirigoval, čo majú robiť. Učím ich to, čo som dosiahol, majú tam koučov, ktorí zarábajú pomocou určitých vecí, ktoré tam ľudí učíme. Sú to proste hodnotné zručnosti, ktoré využiješ vždy a všade v živote. To učíme jednoducho v komunite. Majú tam ľudí, ktorí sú na rovnakej úrovni, sú cieľavedomí, riešia online biznis, riešia seba rozvoj, riešia svoje ciele, svoju budúcnosť. Máme tam spoločnú komunitu, kde každý, keď má hocikto akcie, aký problém, dokážeme to spoločne vyriešiť. Sú tam osobné cally so mnou a s ostatnými coachami. Máme tam osobné stretnutia. Teraz nedávno si napríklad dali priamo členovia, len oni sami osobné nejaké stretko. Pomocou komunity si napísali, stretli sa a jednoducho stretli sa konečne s ľuďmi, ktorí sú cieľavedomí a s ktorými si mali o čom pokecať. Pretože najväčší problém väčšiny ľudí, ktorí sú ambiciózni a majú veľké ciele v živote, je to, že nemajú okolo seba nikoho, s kým by si mohli pokecať o tom. Nemajú okolo seba nikoho, kto ich naozaj chápe. Nemajú okolo seba nikoho, kto by ich podporil. A ja som chcel proste vytvoriť priestor, kde každý môže byť sám sebou, kde si môžu naozaj pomáhať, kde sú taký priestor pre cieľavedomých ľudí, ktorí chcú niečo v živote dosiahnuť. Pretože reálne teraz, keď sme mali aj meetup, kde som bol aj ja osobne, proste mali sme poriadny plánovaný meetup, ktorý bol úplne extrémne naložený a bol celý víkend, tak každý bol reálne úplne iného mesta. Bolo nás tam, koľko nás tam bolo teraz, 35 cca, a pred minulom nás bolo 51. A reálne každý z úplne iného mesta. Pretože oni tam nemajú ani v meste nikoho, s kým by mohli pokecať, hovorím. S kým by sa mohli stretnúť. S kým by mohli ísť spoločne do fitka, s kým by sa mohli spoločne baviť, možno budovať biznis, posúvať sa dopredu. A práve preto som chcel vytvoriť prostredie pre takýchto ľudí. A je to viac menej edukačná platforma, kde takíto cieľavedomí ľudia tam majú všetko, čo potrebujú. A toto je to, čo ma naplňa.
A toto je to, na čo sa budem 100% sústrediť. A robil by som to pomaly aj zadarmo, takže je to úplný win-win. Preto ja, keď niečo robím, tak nepotrebujem riešiť prokrastináciu, lenivosť a podobne. Pretože toto je moje poslanie, toto je to, na čo som tu. Ostatní ľudia to môžu robiť, napríklad teraz sa veľa ľudí snaží a vytvárať všelijaké kurzy, a pritom ani nechápu, že napríklad to, čo robím ja, to je komunita. To sme vybudovali taký ekosystém, ktorý už nikdy v živote nevybuduje. Pretože v prvom rade oni to začínajú robiť kvôli peniazom. Čiže aj keď sa dostanú do určitého bodu, prestanú s tým. Nevedia, ako to reálne funguje. A množstvo ďalších vecí. My sme s týmto začali. My sme úplní OGs, sme najdlhšie na celom Československu, sme najväčšia československá komunita, čo sa týka online podnikania, sebarozvoja. Takže nikto nás ani neprekoná. Takže, ale toto necháme na inokedy. Jednoducho, chcel som ti iba ukázať, že vec, ktorá mňa extrémne naplňa, je pomáhať ostatným ľuďom. V krátkosti, ako som sa vôbec k tomuto aj dostal, bol jednoducho, ja som začal tvoriť content, venoval som sa fitnessu, vtedy som začal pomáhať ľuďom, pomáhal som im s tréningami, so suplementami, so stravou, jednoducho so všetkými vecami, čo sa týka fitness. To bolo to, čo som vedel, už vtedy som im pomáhal, už vtedy som zistil, že ty kokos, ja to baví pomáhať tým ľuďom. Vtedy som začal riešiť už aj biznis, zarábal som nejaké peniaze, zarábal som niekoľko tisíc mesačne a podobne. A už vtedy sa ma ľudia začali pýtať jednoducho, ako to robím, a či ich to naučím, a ako toto, a ako mám spraviť toto. Vtedy sme sa dostali do kontaktu aj s mojim už bývalým business partnerom. A sme sa rozhodli, že kokos, však, OK, chcú vedieť, ako zarábam online, poďme ich to naučiť. Tak sme začali učiť ľudí, ako zarábať online, ako začať život podľa vlastných pravidiel, ako si vybudovať dobré návyky, zbaviť sa zlých a podobne. A odtedy proste robím toto, lebo to extrémne naplňa. Je to úplná bomba. Je to reálne taký ekosystém, z ktorého dokážeme reálne úplne hocičo spraviť. Sú tam cieľavedomí ľuďmi, je tam 1400 členov momentálne na jednom mieste. Ľudia, ktorí riešia online biznis, sebarozvoj, svoju budúcnosť, svoje ciele. Predstav si komunikáciu s takýmito ľuďmi. Keď ideme na osobné stretnutie, keď sme na koloch, keď si píšeme osobne a podobne. Toto je úplne iný level. Ale dobre, teraz video nie je o tom. Len chcem, aby si pochopil jednoducho, čo je moje poslanie a na čo som tu. Čo robím. A preto proste pre mňa prokrastinácia neexistuje. Pretože mám to silné prečo. Mám poslanie, ktoré ma posúva dopredu. A toto je to, čo potrebuješ nájsť, takisto aj ty. A počul som niekde, že každý má dva životy. Prvý sa začne vtedy, kedy sa narodíš. A druhý začne vtedy, kedy zistíš, prečo si tu. Keď zistíš, prečo si tu a zistíš svoje poslanie, budeš milovať to, čo robíš, tak už si závodol reálne. Pretože tá práca na to poslanie je to, na čo si tu. Okay, už potom, aj keď to dosiahneš, nejaký tvoj cieľ, nejaký možno určitý počet zárobku a podobne, to vydrží iba chvíľku proste. Okay, budeš chvíľku šťastný a potom čo? Nastaviš nové cieľ a podobne. Čiže celé to je len o tom, ako osobou sa stávaš a čo jednoducho robíš proste na tej ceste. Každý jeden deň je proste dar a každý jeden deň je to proste, na čo si tu, a každý jeden deň je ten cieľ. Každý jeden deň je ten cieľ. Čiže tá práca na tom. Už si veľakrát počul, že enjoy the process a podobné kokosinky. A to je proste pravda. Musíš žiť prítomnosti, sústrediť sa na tieto veci, budovať. A toto je reálne ten cieľ, pretože ty, keď už to dosiahneš, tak čo, chvíľku budeš šťastný a budeš si to užívať a potom čo, nastaviš si znovu ďalšie ciele. A zase pracuješ na tom. Čiže tá práca je cieľ. A práca na svoje poslanie, to je to, čo chceš docieliť. Čiže, čo robiť, keď napríklad zistíš, že ťa zaujíma, povedzme, basketbal? Ako to premeniť na biznis? Zisti, ako funguje kompletne celý systém basketbalu a začni identifikovať problémy v tomto, nazvime to, ekosystéme. A ako zistíš riešenia a nápady na to, ako vyriešiť problémy? Najprv zistíš problémy, ktoré teda majú možno koučovia basketbalu, hráči basketbalu, alebo nejaké firmy, ktoré majú tie týmy, alebo neviem, nevyznam sa moc extra basketbalu, ako to funguje celý tento biznis za tým. Ale zistíš jednoducho najprv problémy, ktoré majú možno nejaké určité ľudia, nejaká určitá cieľovka v tomto basketbale, v tomto ekosystéme. A riešenia potom prídu samé. Čiže nemusíš, OK, že baví ma basketbal. To neznamená, že teraz máš povedzme, že 25 rokov, a možno by aj nebolo neskoro začať basketbal, ale to je jedno. A to neznamená hneď, že proste musíš byť napríklad NBA hráč. Môžeš byť biznismen, ktorý jednoducho pomáha nejakým štýlom týmto NBA hráčom.
Môžeš vytvoriť nejaký drink pre NBA hráčov. Môžeš začať tvoriť lopty, alebo hej, môžeš dať dokopy opäť nejakú komunitu napríklad. Ja som neni expert vo všetkom, ale našiel som systém, ako vybudovať tento ekosystém. Našiel som koučov, ktorí sú lepší ako ja v určitých oblastiach a tí učia ľudí v tomto mojom ekosystéme, ako to robiť. Chápeš? Či ty pomaliť, môžeš spraviť to isté, keď ťa baví basketbal. Hej? Čiže fakt musíš sa pozerať na ten celý ekosystém, nájsť problémy a potom nájdeš riešenie. Čiže to neznamená, že keď ťa baví basketbal, že musíš byť basketbalista. Takže zisti najprv, čo máš rád, potom zisti problémy v tomto ekosystéme a riešenia prídu same. A zisti teda celkovo, že čo týmto ľuďom chýba, čo potrebujú a proste aké majú problémy. A tým vyriešiš. A prečo sa toto všetko točí okolo toho, čo miluješ? Je to kvôli tomu, ako je náš mozog vyvinutý. Niečo som klikol, dobre, pokračujeme ďalej. Náš úplný kor, tento náš, tak predstav si takto celý mozog. A kor tuto je limbický systém. Je to ako keby náš primárny mozog, ktorý máme, a ktorý je zodpovedný za vytváranie emócií, takisto inštinkty na prežitie, takisto ľudské prvotné túžby, musel som si to napísať, lebo niektoré veci som si nezapamätal, ľudské prvotné túžby a hnacie sily, ktoré máme, a potom na tom je naša logická, racionálna, vedomá myseľ, ktorú máme. Tak ako keby na povrchu toho limbického systému. A keby sa zbavil tohto limbického systému, tak by si nemohol fungovať správne. Nemal by si žiadne emócie, nielenže by si nič neznášal, čiže neexistoval by vec, ktorú by si jednoducho nemal rád, ktorú by si nenávidel, ale takisto by neboli veci, ktoré by si mal rád. Nedávno funguje aj yin-yang, proste všetko dobré je na niečo zlé, každé pozitívum má nejaké negatívum a všetko to, čo máš rád, má aj to, že máš niečo rád, znamená, že máš aj niečo, že niečo nemáš rád a podobne, blablabla, aby si mal iba nejakú takú predstavu, hej. A celkovo ten istý systém, kvôli ktorému niečo neskutočne neznášaš, je teda aj ten systém, vďaka ktorému niečo miluješ. Čiže cieľom je zistiť, k akým veciam si náš limbický systém vytvoril pripútanosť. Čiže na čo si už odjakživa nadstavený? Ty to máš v sebe to poslanie ako keby. Ale našou logickou mysľou, vedomou logickou, racionálnou mysľou, ktorá je na tom povrchu, hej, sa nedokážeš dostať do tohto limbického systému. Dúfam, že to vysvetľujem. Snažím sa to tak sedliacky vysvetľovať, tak aby si to pochopil. A táto logická vedomá mysľ teda sedí na tom limbickom systéme. A ty si môžeš dávať hociaké logické dôvody, prečo máš niečo spraviť, no tak či tak náš limbický systém bude dominovať. Čiže ty si môžeš povedať, že máš spraviť toto, ale keď jednoducho v tom limbickom systéme je, že máš robiť niečo úplne iné a si stávaný na niečo úplne iné, tak to je tá magická sila, ktorá ťa ťaha napríklad preč od toho, čo teraz robíš. Pretože to v realite nemiluješ. A nie je to, čo chceš naozaj robiť. Preto ťa niečo od toho ťaha preč. Preto neostále seba sabotážuješ samého seba. Preto, lebo to nemiluješ, to, čo robíš. A si vriť jednoducho, ak ti limbický systém povie, aby si robil jednu vec, ak ti logická časť povie, aby si robil druhú vec. Čiže teda povieš si logicky, že budem robiť toto, pretože toto je pre mňa dobré, zarobím peniaze, blablabla. Tvoj limbický systém možno chce niečo úplne iné. Si tu možno na úplne inú vec. A to je dôvod, prečo jednoducho nemôžeš spraviť to, čo máš spraviť. Takže čo je cieľ celkovo tohoto cvičenia? Spoznať samého seba. Keď nebudeš poznať samého seba, môžeš robiť čo len chceš, vždy budeš prokrastinovať, vždy budeš robiť seba sabotáž. Nikdy nebudeš tak sústredený, ako by si mohol byť. Nikdy nebudeš tak naplnený, ako by si mohol byť. A jednoducho nevyužiješ svoj potenciál. Každý má nejaké určite silné stránky a slabé stránky. A neviem, nechápem, prečo sa väčšina ľudí snaží sústrediť na tie slabé stránky, aby ich spravili aspoň priemernými. A nechápem, prečo sa nesústredia na tie silné stránky, aby v nich dominovali. Aby boli najlepší v tom obore. A na tieto veci, ktoré nie si dobrý, čož všetci máme slabé stránky, tak na to nájdeš ďalšie talenty, ktoré ti pomôžu na tie tvoje vízy. O tom toto je.
A preto si navzájom treba aj pomáhať. Preto sa hovorí aj, že network je tvoj network. Pretože navzájom si potom pomáhate. Posúvate sa dopredu. Vypláňate si svoje slabé stránky navzájom. Jeden vie predávať, druhý vie marketing. Jeden vie viac komunikáciu, druhý je taký ten skôr ITčkar. Ja som presne tento typ. Ja som presne ten taký ten komunikatívny, ten skôr predajca, tá tvár toho, hlava toho, líder, proste komunikatívny tým, vizionár a podobne. Toto je to, čo mňa aj naozaj baví a to je to, čo mne ide, to je tá moja silnejšia stránka. Na dve veci by som sa išiel jebať do nejakých tabuliek, ktoré ma to, čož ma vôbec nebaví, absolútne ma to nenapĺňa, nie je to pre mňa, nechcem to robiť. Na čo by som sa mal zaujímať o to, aby som sa dostal na nejaký priemer, horko, ťažko, do všetkého by som sa prekonával, keď jednoducho môžem pokračovať v tomto a môžem dominovať. Prečo? V tomto robia ľudia extrémne veľkú chybu. A môžeš napríklad využiť Ty Lopez test osobnosti, aby si zistil teda, čo si, ako si, kto si a čo sú také tvoje silnejšie stránky, slabšie stránky, jednoducho. Je to test osobnosti, čiže dám ti na to link pod video, vypln si ho, zabavíte možno 10-15 minút, je to veľmi dôležitá vec. A odpovieš si teda na všetky otázky, dáš si to všetko dokopy, to, čo som ti hovoril na začiatku videa. Takisto si spravíš tento test osobnosti a na základe toho budeš robiť ďalej. Ešte tu mám druhý bod. Urči si jednoducho, čo je pre teba v živote najdôležitejšie. Aké sú tvoje hodnoty? Toto je veľmi dôležitá vec. A potom všetko, čo v živote robíš, by mal odrážať tvoje hodnoty. A takisto aj tvoje beliefs, v to, čo veríš. Ja osobne verím v to, to je aj základ môjho Laptop Lifestyle klubu, našej komunity, našej edukačnej platformy. A ja osobne verím, že každý jeden človek môže žiť lepší život, keď sa jednoducho rozhodne a naozaj chce a naozaj na tom bude tvrdo makať. Naozaj každý môže mať aspoň o niečo lepší život. Čiže ja v toto verím a samozrejme, toto není, že jedna vec, ktorú verím. Mám rôzne veci, len som ti chcel ukázať napríklad vec, za ktorú verím, ako keby... Dobre, mám tú komunitu, môj biznis. To je vec, ktorú verím, za ktorú stojí ten biznis, ak ma chápeš, hej? Že my ako biznis veríme v toto. Takže, aby si mal takú nejakú predstavu, okej, v čo ešte napríklad verím? Verím napríklad, že si to na čo myslíš, keď budeš mysleť negatívne, keď budeš si o sebe myslieť, že nič nedokážeš, že nemáš dostatok šťastia, že sa nenarodil do bohatej rodiny, že teraz to nikdy nedosiahneš a podobné sračky, tak to nedosiahneš. Keď sa budeš obklopovať lúzrami, keď sa budeš obklopovať 5 lúzrami, budeš 6. Keď sa budeš obklopovať 5 neskutočne cieľavedomými ľuďmi, ktorí zarábajú extrémne peniaze, dosahujú svoje ciele, tak budeš 6. Toto ja verím jednoducho. A na základe toho aj konám. Na základe toho budem komunitu, budem moju edukačnú platformu. Pretože keď sa budem obklopovať takýmito ľuďmi, budem si svoj vlastný ekosystém. Pretože ja s týmito ľuďmi komunikujem. Som s nimi na hovoroch, som s nimi na meetupoch. Čiže ja si jednoducho budem svoj vlastný ekosystém. A ja potom, keď budem mať nejaký svoj problém aj, ja to tam napíšem a ľudia mi pomôžu. Ja som im pomohol, oni pomôžu mne. Je to proste win-win. Takže popridával som ti medzi tým aj nejaké také ukážky, že konkrétne na mňa, aby si to vedel aspoň časti predstaviť. Čiže nejak to zhrnieme. A prvý bod bol teda zistiť tvoje poslanie a to, čo máš naozaj rád, čo miluješ. Čiže to si kľudne prejde ešte raz potom. Tam bola tá YouTube história, Google história, záložky počítači, obľúbený film, knihy, blablabla. A všetky tieto veci. Potom si spravíš test osobnosti, ktorý ti dám pod video. A druhý bod je, čo je pre teba v živote najdôležitejšie a aké sú tvoje hodnoty. Čo si najviac v živote vážiš? Čo si myslíš, že jednoducho podľa teba, nie tvojich rodičov, nie tvojich kamarátov, nie tvoje susedy, babky, deda, neviem koho ešte, ale tvoje. Čo si ty v živote najviac vážiš? A na základe toho budeš aj konať potom celý svoj život. Kľudne si vypíš aj svoje hodnoty, svoje beliefs v to, čo veríš. A ak máš problém s limitujúcimi presvedčeniami a teda limiting beliefs, tak na to si môžeš pozrieť moje staršie video, kde hovorím, ako sa zbaviť limitujúcich presvedčení, takže to si môžeš taktiež potom pozrieť, ak máš s týmto problém. Čiže verím, že ti toto pomohlo, pretože je to extrémna hodnota a keď toto naozaj aplikuješ a zistíš to, čo miluješ, zistíš svoje poslanie, tak si vyhral.
pretože už kompletne všetko, čo budeš od toho momentu robiť, ťa bude extrémne baviť, extrémne naplňať a vtedy si začneš užívať ten proces. Takže všetko si to zapíš do poznámok alebo do zošita ideál, zober si pero, papier, všetko si to zapíš a aplikuj to. Takže toto nerobíš vôbec pre mňa, ja už to mám jasne definované. Toto je pre teba, pretože veľa ľudí mi píše, že jednoducho stále scrollujem na TikToku, stále som lenivý, nedokážem byť konzistentný, nedokážem sa sústrediť, nedokážem zarobiť peniaze, nedokážem si budovať sixpack, nedokážem toto, tamto a podobne sračky. Ja to chápem, tiež som bol na tom mieste, tiež som toto nevedel. Tiež som len nedávno našiel viac menej svoje poslanie a to, na čo som tu. A to sa tiež pravdepodobne postupom času trošku vyvinie. Ale teraz viem, že proste toto je to, čo mám teraz robiť. Takže that's it, hovorím, verím, že ti to pomohlo, verím, že to aplikuješ. Ak sa chceš niečo opýtať, napíš to do komentu, kľudne ak chceš niečo rozvetviť, niečo vieš vysvetliť, môžem na to možno natočiť nejaké ďalšie video. A na dnes všetko, využij to a vidíme sa na budúce.